Vážení prítomní, dámy a páni, deti naše milé zvolenské, hostia aj mimo Zvolena, tu vidím ľudí, ktorí nám prišli pomôcť. Dovolte mi, aby som už naozaj začala s milým, krátkým, ale veľmi dôležitým ceremoniálom. Začína sa nám 11. ročník Dňa sídliska. Vstúpili sme do druhej dekády tohto podujatia. Ľudia, my sme urobili tradíciu, ktorá vstúpila do druhej desaťročnice. Ja som veľmi hrdá na vás, ktorí tu chodíte, robíme to pre vás. Som hrdá na náš tým, na naše mesto, školu a všetkým ďakujem, ktorí sa zaslúžia o realizáciu tohto podujatia rok čo rok. A teraz už prosím o otvárací príhovor pani primátorku Zvolena Lenku Valkovičovú. Nech sa páči. Ďakujem pekne za slovo. Ja vám prajem všetkým krásny deň. Asi by som nemala byť tá, čo to otvára, pretože práve iniciatíva Zvolen Západ, ľudia, ktorí tu žijú na tomto sídlisku, ktorých nikto nenútil nič robiť navyše oproti tomu, ako žijú a napriek tomu sa angažujú a chcú robiť niečo pre toto sídlisko, pre ľudí tu žijúcich a vlastne táto tradícia Dňa sídliska prerastla už rozmer celého mesta a z celého mesta sem prichádzajú ľudia, aby si to tu dnes užili. Takže dovolte mi hneď na úvod vás privítať tu a zaželať vám krásny deň, ale zároveň sa hneď v úvode poďakovať práve organizátorom, všetkým sponzorom, všetkým, ktorí umožnili, aby sa dnes tento deň sídliska uskutočnil. Keď som ráno prichádzala s mojim vnúčikom sem, išli sme sa zabehať, tak som videla aj pána poslanca Karcuba, ako iniciatívne stával tu stany a angažoval sa. Takže som rada, že sa zapájajú aj noví poslanci, ktorí prišli, že si osvojili túto tradíciu a ja verím, že tomuto sídlisku sa pod ich rukami bude dariť a že sa bude rozvíjať a že sa tu budete cítiť spokojnejší a šťastnejší. Želám vám krásny deň a všetko dobré. Ďakujem pekne, tak teraz sme už naozaj začali. Prichádza aj pán náčelník mestskej polície a už naozaj tu máme komplet, koho tu máme mať. Takže predstavujem vám človeka, idem ešte tuto zľava postupne a ostatní budú mať potom tiež svoje slovo. Takže ešte raz vítam a predstavujem náčelníka mestskej polície Zvolen, Juraj Chabada. Z mestských autorít tu vítam na našom pódiu člena mestskej rady, pána poslanca Hrušku. Dáme mu pár slov, tak to má byť. Dobrý deň, ďakujem za slovo. Vítam vás tu všetkých. Ja nie som organizátor, ja som sa prišiel len pozrieť, tak ako všetci ostatní, užiť si to tu a možno sa trochu poučiť. A väčšina z vás asi vie, že ja som poslancom za iný volebný obvod, za sídlisko Sekier a práve sídlisko Západ sa pre nás stalo akýmsi vzorom. Práve v tom, ako tu komunitne fungujete, ako sa tu dejú takéto akcie, ako sa proste dá žiť spoločne, súdržne a trošku si to užívať ten život. A hlavne, keď je takýto krásny deň. Tak vám všetkým prajem veselú zábavu. Užite si to. Láskyplný a neformálny rozmer nám tu na pódiu priniesol práve človek, ktorý prišiel, náš poslanec Lukáš Richtárek, člen mestskej rady. Nech sa páči, Lukáš. Pozdravujem srdečne. Nie som člen mestskej rady, ale radový poslanec. Ale ďakujem Ivetke, že ma takto povýšila. On je predsedom finančnej komisie, to ako keby bolo. Ale najmä som Zvolenčan a vidím tu skoro všetky známe tváre a som veľmi rád, že opäť sa nám podarila takáto skvelá vec. Prvýkrát v histórii sídliska Západ, to nie je deň, ale sú to de facto dni sídliska, lebo začalo to včera a končí to zajtra. A takisto ako každý rok neostáva mi nič iné, len poďakovať našej skvelej Sani, ktorá to
zastrešuje. Ak sa nemýlim, je to 10. ročník, takže 11. Takže nič, len klobúk dole a len tak ďalej. Ďakujem vám a krásny deň želám. Ďakujem, Lukáš, a ešte vám predstavím na pódiu ďalšieho nášho poslanca. Veľmi šikovne mu to myslí, má šikovné ruky a je neskutočne ochotný. Rasťo Karcu. Dobrý deň. Ja už nebudem dlho, myslím, že všetko, čo bolo potrebné povedať zo strany poslancov, už bolo povedané. Len takisto by som sa veľmi rád poďakoval všetkým organizátorom tejto skvelej akcii za skvelú prácu, ktorú odviedli. A želám si, aby toto vytrvalo čo najdlhšie. Dúfam, že vás bude rovnako baviť dnešný deň tak, ako všetkých dobrovoľníkov príprava tejto akcie. Ďakujem.